Ďalší horúci deň takmer za nami. Vitajte pri správach. Včera večer v južnej časti Českej republiky v oblasti Hodonínsko a Břeclavsko vyčinalo počasie v nevydanom duchu a ku avizovaným silným búrkam sa pridal v našich končinách aj ojedinelý nebezpečný úkaz, a to tornádo. Najviac postihnutých bolo 7 miest a obci ako Lužice, Mikulčice, Moravská Nová Ves, Hrušky či Hodonín. Na následky tornáda o život prišlo najmenej 5 ľudí a vyše 100 ľudí bolo zranených. Potvrdil to hovorca juhomoravskej polície Pavel Šváb. Po vyčinení počasia ostali obrovské materiálne škody. Premiér Česka Andrej Babiš požiadal o pomoc Európsku úniu. Vláda Srbska na včerajšom zasadnutí schválila dekret, ktorý sa týka programu udeľovania nenávratných prostriedkov na kúpu vidieckých domov s príslušným pozemkom na území Srbska na rok 2021. Na tento program bolo vyčlenených 500 miliónov dinárov a cieľom je motivovať obyvateľov, aby zostali na vidieku a aby sa mladí vracali na vidiek s vidinou lepšieho riešenia bývania. Premiérka Anna Brnabičová vyhlásila, že je hrdá na skutočnosť, ako naša krajina bojuje proti koronavírusu. Dodala, že očkovanie je ešte stále najdôležitejšou témou. Podľa nej je potrebné, aby sa čo najväčší počet občanov, najmä mladých, dal zaočkovať s cieľom získania kolektívnej imunity. Brnabičová na panelovej diskusii pod názvom Rok zmien, zdravie, pandémia, poučky, ktorú zorganizovala spoločnosť Hemofarm, uviedla, že imunizácia občanov je otázkou národnej bezpečnosti. Je mi ľúto, že sa nám nedarí komunikovať s mladými, vyhlásila premiérka a dodala, že medzi mladými do 30 rokov je zaočkovaných iba 17%. Ministerka baníctva a energetiky Zorana Michajlovičová v Kráľeve vyhlásila, že podpísanie a odovzdanie zmluv o udelení prostriedkov miestnym samosprávam na zvýšenie energetickej účinnosti je začiatkom realizácie národného cieľa zníženia spotreby elektrickej a tepelnej energie. Dodala, že priemerná domácnosť v našej krajine spotrebuje o 40% viac energie vzhľadom na iné krajiny. Verejná výzva na výmenu okien, dverí a vykurovacích kotlov trvala celý mesiac a záujem bol výnimočne dobrý. Všetky kritériá splnilo 67 lokálnych samospráv. Zatiaľ je na tieto účely vyčlenená miliarda dinárov, povedala rezortná ministerka. V ďalších dňoch budú zverejnené výzvy pre spoločnosti a občanov a podľa nej prvé zmluvy s občanmi budú podpísané už v auguste. Napriek tomu, že momentálne vládnu vysoké teploty, počasie je horúce a verejná spoločnosť Toplana v tomto období nedodáva tepelnú energiu, s cieľom zlepšiť energetickú účinnosť sa aktuálne vykonáva výmena starých pump v objektoch v Starej Pazove. A tiež v Bánovciach Dunaj, dozvedá sa to RTV Stará Pazova od Zorana Vukašinoviča, riaditeľa Toplany. Plánuje sa aj rekonštrukcia teplovodu v časti Bánovce Dunaj, na čo sú vyhradené prostriedky vo výške 1 000 000 dinárov, ktoré sú zabezpečené z pokrajinského sekretariátu pre rozvoj. Projekt je vo fáze prípravy tenderskej dokumentácie a vyberajú sa projektanti. Čaká sa aj na stavebné povolenie tak, aby sa v priebehu ďalšej sezóny mohlo začať s rekonštrukciou teplovodu. Včera večer sa v predsieni divadla v Starej Pazove konal výročný koncert žiakov hudobnej školy Ľubinka Laziča z Vojky. Išlo o jubilejný 10. ročník, na ktorom žiaci predviedli hru na klavíri, husliach, flaute, gitare, tambure, kontrabase a vystupovali aj solovo so sprievodom učiteľa, aj ako orchester. Pred publikom sa včera po prvýkrát predstavili malí žiaci prípravnej predškolskej skupiny tejto školy. Na večierku bol predstavený aj ďalší hudobný nástroj trúba, na ktorom hru odprezentoval profesor Dušan Muriť a hra na tento nástroj bude v ponuke hudobnej školy od septembra. Riaditeľ školy Ľubinko Lazič je spokojný s vývojom školy za 10 rokov existencie a žiakom zabezpečuje kvalitne vybavené priestory, výborných profesorov a početné možnosti vystupovať. Toto polročie bolo pre nás veľmi úspešné, tak ako sme veľmi krátko spolu. Podarilo sa nám dosiahnuť skvelé výsledky a každý zo žiakov ukázal, že má na čom pracovať a že je ochotný sa rozvíjať a pracovať ďalej. Všetci žiaci sa pripravovali na tento koncert veľmi vážne, takmer ako na skúšku, ktorá bola pred týždňom. Tak vzali si to opravdu vážne, nevedeli, že budú hrať len jednu skladbu. Všetci sa nazdali, že to bude stejne také ako skúška, ale to bolo pre nich prekvapenie, že to bude koncert. Nejak si to v hlave vymenili, neviem.
Takže dnes to bolo pre nich potešenie, pre mňa taktiež. Verím aj pre publikum, že to bolo taktiež potešenie. A som šťastná, že všetci žiaci vyšli, že si zahrali na tomto koncerte a že si dali pečať. Že si dali pečať tomuto pol roku a celej svojej práci tohto ročnej. V sále číslo 28 obecnej budovy v Starej Pazove boli včera slávnostne prijaté basketbalistky Stará Pazova, a to z dôvodu veľkého úspechu. Prebojovali sa do vyššieho rangu súťaže, do druhej ženskej ligy Srbska. Trénerovi a hráčkam poďakovanie za dosiahnuté výsledky a prezentáciu ženského športu vyjadrila pomocníčka predsedu obce Stará Pazova Nataša Milašová. Za najlepšiu hráčku bola včera vyhlásená Slavica Simeunovičová a najlepšou trénerkou je Renata Muževičová. Obec kladie veľa snahy do rozvoja športu a nezabúda ani na tých najmladších. Ženský basketbalový klub patrí medzi 75 klubov, ktorý je podporovaný z rozpočtu obce. Milovníci športu petang, ktorý je v našom prostredí známy ako balot, v nedeľu 27. júna budú účinkovať na turnaji v Bánovciach Dunaj, ktorý sa koná už 5. rok v ústretí Vidovdanskej oslavy, ktorú si táto časť obce pravidelne pripomína. Turnaj začína o 10. hodine a bude trvať celý deň. Na turnaj sa zatiaľ prihlásilo okolo 20 družstiev, najmä z Vojvodiny, a okrem skupiny Bánovce Dunaj si zahrajú napríklad aj skupiny Toplana, Nový Sad, Subotica, Pančevo, India či Boleč. Zastrešovateľom turnaja je obec Stará Pazova. Termín na prihlasovanie družstiev je ešte otvorený, a to do soboty do 20. hodiny, a vstupné na jednu skupinu je 3000 dinárov. Počas víkendu sucho, jasné slnečné počasie, v sobotu s minimálnou oblačnosťou, v nedeľu len mierna oblačnosť popoludní. Hodnoty na teplomery od 20-22 až do 33-34 stupňov. Vietor v sobotu mierny, severozápadný, v nedeľu slabúčky premenlivý. A na záver pohľad do vojvodinského kalendára. Dnes oslavuje meniny Oliver a Olivera, v sobotu Jeremiáš a Adriána a v nedeľu Ladislava, Natália. Všetko najlepšie. Želáme vám príjemný víkend, po ktorom sa opäť prihlásime. Hlásime.